Vážení priatelia, dovolte, aby som vás privítal na tejto slávnostnej príležitosti. A to prvé, čo začíname, je presnutie pásky tohto veľmi pekného kúpeľného doma. Nech sa páči, pani prezidentka Zálešáková a moja vnúčka Ivanka a môj vnúk Matúško a môj vnúk Patrik. Nech sa páči. No, pri takejto chvíli je treba povedať aj pár slov, aj keď nebudem hovoriť toho veľa, ale pár slov určite áno. Čo sa týka tohoto domu, je to jeden z najväčších kúpeľných domov na Slovensku a je jeden z najlepších vybavených, pretože sa stala pravda, ako posledný, tak posledný musí byť vybavený tým, čo na trhu máme najlepšie. No a tak niekoľko čísel. To najzákladnejšie je počet lôžok, ktoré máme v tomto dome. Ten je 450. Je to pomerne veľké číslo, keď porovnáme tú Borinu, ktorá má 200, po prelávke nejakých 220, potom máme kúpeľný dom, ktorý má 270 a kúpeľný dom posledný pred týmto, ktorý bol vlastne uvedený do prevádzky, je Veľčický dom, ktorý má 120 lôžok. Mal by som toho pred sebou veľmi veľa, čo je treba v tomto priestore ešte urobiť. Tak, aby sa z tohoto stali kúpele, ktoré prekročia hranice kúpeľom a prekročia hranice aj Slovenska. Ale to by bolo treba ešte 10 rokov pracovať veľmi intenzívne a uviesť veľa vecí, podniť sa do takého stavu, ale sme mohli byť všetci na Bojnice a na kúpeľa a na Bojnice veľmi hrdí. Tak bohužiaľ nie všetko vychádza a všetko je dobré. Je to slávnostná príležitosť, preto o tých zlých veciach hovoriť nebudem, no ale veľmi dobre viete, ako to tu funguje, že nie všetci sú nám priaznivo naklonení, ale myslím, že všetci rešpektujú, že to, čo robíme, robíme dobre a aj tí, ktorí nás kritizujú, sú, myslím, že trochu aj hrdí na to, že tu je takýto podnik, ktorý pred 24 roky, keď som ja prišiel do kúpeľov, tak veľa ľudí ani nevedelo, že nejaké kúpele Bojnice existujú. Bolo treba možno predstaviť kúpele Bojnice v širokej verejnosti. Ak nám to teda pán Boh a pán primátor dovolia, tak by sme chceli postaviť ešte jeden dom. Teda za mojej existencie ešte jeden takýto dom, ktorý bude ešte rozkošnejší ako je tento. A potom by som chcel ešte veľmi urobiť priestranstvo kúpaliska Čajka, je to 15-16 hektárov priestoru, ktorý je treba zastavať, ale bohužiaľ tá nepriazň osudu a nepriazň niektorých ľudí nás nedovolí, aby sme sa v tejto oblasti realizovali. Môj vnúk Matúško chodí na priemyslovku stavebnú a v tejto oblasti bude pravdepodobne mojím nasledovateľom. Aspoň to dneska vypadá, je veľmi dobrý študent. Moja vnúčka Ivanka a vnúk Patrik sú tiež veľmi dobrí. No a prvotriedni žiaci, ja som na nich veľmi hrdý. Takže nech sa páči, pani prezidentka, pár slov, aby ste povedali. No ja sa veľmi teším, že mám možnosť prísť do Bojníc, pretože kúpele Bojnice aj v mojom profesionálnom živote som sa s nimi stretla veľmi intímne už na začiatku svojej kúpeľnej kariéry, keď vlastne kúpele Bojnice patrili do určitej skupiny kúpeľov a vypomáhali si povedzme lekármi, tak mňa poslali na 3 mesiace do kúpeľov do Bojníc, aby som tu vykonávala lekárskú prax, ešte samozrejme pred zmenou politického systému to bolo.
A už vtedy na mňa kúpele Bojnice zapôsobili mimoriadne z dôvodu ich polohy, zasadenia úplne do prírody. A už vtedy vlastne bolo cítiť, že tu je priestor na rozvoj. Tu som sa zoznámila aj s pani doktorkou Slezákovou, ktorá tu vlastne celý svoj profesionálny život vydržala a sme udržiavali veľmi dobré kontakty. Dnes ja musím konštatovať, že kúpele Bojnice sa naozaj dostávajú na úplnú špičku v slovenskom kúpeľníctve, pretože i keď aj ostatné kúpele sa snažili rekonštruovať a modernizovať svoje zariadenia, tak úplne nové kúpeľné domy vlastne sú len tu v Bojniciach. Čo vám teda naozaj blahoželám, že máte stále víziu ísť stále ďalej a ďalej. Verím, že si konečne uvedomíme to bohatstvo, ktoré na Slovensku máme, v prírodných liečivých zdrojoch, lebo to je ten základ, ktorý vytvára kúpele, že si to budeme vážiť a že vlastne naozaj to využijeme pre kvalitu života našich občanov, aby pre kvalitu života viazanú na zdravie, aby sme konečne získali podporu aj v rôznych preventívnych programoch. Obdivujem pána majiteľa a riaditeľa aj v tom, že sa nesústredil len na budovy, ale na vlastne celé to milie kúpeľného miesta, pretože to je výnimočná pridaná hodnota kúpeľnej starostlivosti a to sa naozaj neskutočným spôsobom zmenilo, je úžasne priateľské a každého to láka ísť z budovy aj von a vychutnávať si tú pridanú hodnotu. Obdivujem aj programy, ktoré sa robia pre pacientov v týchto kúpeloch, čiže aj edukácia, aj spoločenské programy, aj kultúrne programy, takže blahoželám. A videla som z toho kúpeľného domu dnes to prízemie a vodoliečbu, tak klobúk dolu. Je tu najmodernejšie možné technológie a verím, že pacienti tu budú chodiť radi. Verím tomu, som o tom presvedčená. Blahoželám vám. Ďakujem. Teraz urobíme malú prehliadku, pôjdeme do tohoto priestoru vľavo, do balneológie. Prejdeme niektoré oddelenia, potom pôjdeme hore, kde pokračujú kúpeľné technológie. Potom pozrieme si dva apartmány, ktoré sú tam, niektorí môžete sa pozrieť aj individuálne. Tie dva apartmány, ktoré sú na tej úrovni, aby sme sa netrepali po výťahoch alebo po schodoch. Ale tí, čo majú dobré nohy, tak môžu prebehnúť hore aj na 6. poschodie nás sami vrcha pozrieť sa aj vonku, lebo ten exteriér z toho vonkajšieho prostredia alebo z tej najvyššej polohy je tiež pekný a zaujímavý a bude v budúcnosti veľmi pútať ľudí. Potom zideme práve do dole a bude tu malé povesenie. Nech sa páči, poďme. na úrovni
Ďakujem.